V obci Danišovce, blízko Spišskej Novej Vsi, sa uskutočnil už 34. ročník workshopu neprofesionálneho filmu Šariš Gemer a Vol Spiš. Zaštitu nad ním už tradične prevzalo Spišské osvetové stredisko a vznikol aj vďaka finančnej podpore Fondu na podporu umenia. Tohto roku sa nás stretlo tuto v Danišovciach 27. Veľmi som rada, že teda rozšíril sa počet najmä mladých, neprofesionálnych filmárov, ktorí si akýmkoľvek spôsobom našli cestu k nám. Mali sme za úlohu vytvoriť filmy na zadanú tému. Bola to napríklad téma požiarná stanica, hasičská stanica, ktorá sa nachádza tuto v Danišovciach. Takou tradičnou témou je aj život na dedine. Témou bol kostol a veci súvisiace s cirkvou a boli sme aj na ekofarme Odorici. Na základe zadania bolo potrebné natočiť film bez slov s maximálnym počtom 30 záberov, ktorý nemal presiahnuť dĺžku 3 minúty. Vytvorené diela boli následne rozoberané pod zaštitou lektora docenta Antona Somoláneho. Milujem amatérske prehliadky neprofesionálneho filmu. A to hlavne preto, že to sú ľudia, ktorí nemusia nakrúcať a nakrúcajú. Nakrúcajú preto, že to majú radi a to je to prvoradé. V tom prípade im nerad vysvetľujem, že čo, akú chybu robia, ale skôr sa snažím im dávať nejaké doporučenia, aby ich film ešte stále viac a viac bavil. Pre mňa je neprofesionálne nakrúcenie jedna veľká sloboda, ale niekedy tú slobodu obmedzuje aj niečo, čo sa dá ľahko naučiť a pritom to môže o mnoho zväčšiť tú radosť toho nakrúcenia. Takže to sú také moje len jednoduché rady, ktorými sa snažím im prispieť, aby ich to stále viac a viac bavilo a aby sa nevzdávali, lebo ten stimul, že jednak za to nič nebudú mať, alebo niekedy, že im to aj málo kto ohodnotí, lebo niekedy to natáčajú len pre seba do šuflíka, vytiahnu na jednu súťaž a potom to zase schovajú v šuflíku a po rokoch možno vytiahnu, tak to je niečo, čo je naozaj obdivuhodné a ja zo všetkých strán sa to snažím už celé roky podporovať, aby to bolo stále lepšie a lepšie. Pozerajúc veľa filmov od mladých ľudí, by som rád mi doporučil, aby boli trpezlivejší. Voľakej za mladými sme museli byť trpezliví, aby sme našli nejakú správnu expozíciu, aby sme neosvetlili film, aby kamera mala nejaké parametre, kde aspoň niečo sa bude dať vidieť. A dnes to všetko majú. Je to veľmi dosažiteľné už v samotnom mobilnom telefóne. Lenže k tomu potrebujú mať aj nejaké vedomosti, aby vedeli naozaj urobiť ten film. Lebo nestačí len zapnúť kameru a čakať, čo sa udeje, ale treba byť pri tom všetkým aj trpezlivý a ísť záber za záberom a dojsť do nejakého úspešného konca. A nielen rýchly výsledok na YouTube a čakať, koľko miliónov ľudí sa mi prihlási, ale robiť aj nejaké také trvalejšie filmy, ktoré budú mať hodnotu možno aj za 5, aj za 10 rokov. Po mojich dlhoročných nielen pedagogických skúsenostiach, ale aj s neprofesionálnymi filmármi som dal konečne dohromady knižku, ktorá by mala výjsť teraz na vianočný trh alebo predvianočný trh. A volá sa, že kamera beží. Je to s takým tým beží ako pokynom na nakrúcanie. A je to taký súbor nejakých problematík, ktoré každý, kto zoberie kameru a chce sa s tým vážnejšie zaoberať, si mohol len prečítať, keď si zoberie možno len jednu, dve moje odporúčania alebo moje návody z tej knižky, možno to stále viac a viac bude baviť. Takže teraz som sa snažil vydať prvý diel a dúfam, že budúci rok vydám druhý diel. Tá knižka je taká, že dlho som nad ňou váhal, snažil som sa ju urobiť aj s veľa obrázkami a ilustráciami, aby ľudia, keď ju majú v knižnici, aby tam aj bola a pekne vyzerala. Takže dúfam, že sa bude páčiť. Doladené verzie tu vytvorených filmov budú odprezentované aj na prehliadke neprofesionálnej filmovej tvorby Cinema 2016. Myslím, že tradícia amatérskeho filmu tu ďalej prežíva a je veľmi potešiteľné, že sa objavujú aj ďalší noví mladí autori, ktorí veľmi úspešne reprezentujú aj Slovensko na medzinárodných súťažiach, špeciálne z tohto regiónu. V posledných rokoch sa podarilo zohnať vysokoškolských pedagógov, ktorí vlastne z profesionálneho hľadiska približujú amatérom svoje najnovšie poznatky, či už z technického hľadiska, alebo aj zo strihovej skladby a pravdepodobne tie nároky aj výsledky budú postupne o mnoho vyššie. Nebolo predtým v minulých 10 ročiach zvykom, aby sme sa stretávali na takejto úrovni s teoretikmi, skôr to boli ľudia priamo z televízie, ktorí
rozprávali takýto praktický pohľad. Myslím, že je to veľmi podnetné a má to veľkú budúcnosť. Danišovce tak otvorili cestu novým naznačeným možnosťam workshopu ŽGAS, ktoré sa jeho organizátori budú snažiť naplniť počas budúceho ročníka.